Uplynulý víkend priniesol pre klubové farby mestského hokejového klubu Mládeže Skalica trochu divoké výsledky. V sobotu juniori prehrali v Nitre 1-4 a dorastencov v Trnave rozprášili 9-0, pričom v druhej tretine to bolo 6-0. S Topolčanmi osmaci prehrali 4-6. Tréner po zápase vyjadril veľké sklamanie z výkonu svojich zverencov. Naopak siedmaci vyhrali vysoko 9-0 a tu zase tréner tým vyzdvihol po stránke hernej, korčuliarskej a samozrejme výsledkovo. V Topolčanoch šiestaci prehrali 5-9 a piataci vyhrali 7-3. V nedeľu zabrali juniori a vyhrali svoj prvý zápas v sezóne v Topolčanoch 4-0. Dorastenci však opäť dostali poriadnu latu 10-4 v Trnave. Pochlapili sa kadeti, ktorí vyhrali v Topolčanoch 8-4.